Čaute ľudia, vítam u nového videa. Dneska to bude z Minecraftu a dneska to bude na serveri Survival Games a hráme na serveri Survival Games. OK, nebudem tu zdržovať a OK, ideme rovno na to. Takže arena nám za chvíľku štartne. Tu nám vidím It's me Mario, ahoj Mario. Opil sa, OK, fizzle. OK, dáme pani. Za chvíľu nám to začne. Iron Man. No, čau. OK. Až toto je arena za 30 sekúnd. OK, dáme pani. A inak, píšte mi, čo by som mal natočiť. Natočím nejaký ask alebo niečo? Napíšte do komentu, či mám nejaký ask alebo niečo natočiť, alebo proste vlog alebo čo. A ja to natočím, alebo chcete pokračovanie z Minecraftu, dajte vedieť a natočím všetko, čo vy chcete. Jeden fanúšik mi písal, že mám natočiť Egg Wars alebo Bed Wars. OK, to mám v pláne natočiť, ale nie teraz, lebo teraz ešte nie, to nie je vhodná chvíľa a ja utekám dopreč, odtiaľ to. Ideme stravo dole, dáme pani, tu je najbezpečnejšia cesta, už takto šúti, nešuť, čestka, neperla. Je tu, dámy a páni, sú tu kalhoty. Super. Musíme úplne, dámy a páni, utiesť čo najďalej od typkoch a výbore. Portal som sa až k časti, OK. Sorry, boty mám, ale kebyže taký mečík a to mi nezaškodí fakt. No, tam sú typčasy, jeden typčak, ktorý nemá nič. Čo nemá. Otačíme smer, dámy a páni. Keď som videl, čo má. A tam je Česka, prosím, nechaj ma dojsť k nej. Rýchlo, prosím. Jo, a nie to nič. Ok, dáme pani, tam sú dve Česky. Ideme tam. A, ďalšia Česka. Pekne. Dneska máme šťastie na Česky, ale žiadny mečík. Neviem prečo, ale stále žiadny mečík. Treba mečík, dáme pani. A zase žiadny mečík. Nikde žiadny meč, iba samé blnenie. Fakt. A dámy a páni, keď som to trénoval ešte pred natočaním, no tak, normálne, mal som samé meče, ale blnenie nemal som žiadne. Teraz je to naopak, blnenie mám, ale meč žiadny. Tak nežno. OK, padneme sa tam, nechce sa nám prísel jesť. A ja som tu Ender Pearl mohol využiť. Na čo iného. Nedotiahneme do pevný. Škoda, v tej časti by mohlo byť začo. Počkajte. Nie, nemôžeme tam zasiahnuť. Sakra. Tak musíme ísť iba v kanále, no. Čo sa dá robiť? Bez meča, bez všetkého. Ak bez všetkého mám iron veci. Lol. No okej. Tu začuje. Keby ja si všimnúť, že to je toto. Že tam je to fake. No to si ja nevšimám. Klasicky ja. Poď je zás. Som videl typka? Nezdal som, okej. A som myslel, že Česka, ale žiadna Česka. A tu čo je? Áno, dostali sme sa iba tak kde inde. Fakt. Typčak. Prečo ma to vracia naspäť? Dámy a páni, musíme rýchlo nájsť nejaké čestky, lebo toto je fakt... Jo. Nechaj ma žiť, Puls. Come on, Puls. A díka, ty ma iba busneš, ty. Nobak jeden. Prosím. Dámy a páni, myslím, že sme tu obklúčení. Nie sme, lebo on je hlúpy. Skúsime s norskou rukou. Proste diameč proti ruke, to je, nedá sa. OK, ideme na Desert 2. A dúfam, že sa nám to tu pošťastí, lebo keď nie, tak to bude hrozné. A proste hrozné to bude. Lady Peaks.
RipX, alebo RipX, jak sa to číta, ale RipX asi, takto. OK. Čo skúpim? Mám nič. Výborne. Ideme tam, dámy a pani, tam viem, že áno je, presne, tam uvidíte tú čestku jednu skovanú. Ajajaj. A natočím to už 5 minút. A ešte sme ani skoro... ani jednu... Aha, veď. Logika. Ja som vyšiel povedať, že sme jednu hru vyhrali, ale sme nevyhrali ani jednu. No, tak to je výborné. Ok, má pani, idem sa viac snažiť, lebo teraz to nebolo nič. Nemal som zapnutý monitor, ho zapínam, počkajte. Ok, mám ho teraz zapnutý. Aj keď neviem, čo som si zapínal, ok. A zapol som monitor a ideme na to. To vyhrať. Hej, typčaku, typce. Choď preč, choď preč, choď preč. Joj. No ja som vedel, že tam bude meč a bodačo. Nešťastie za nami, dámy a pani, nejde, to je dobre. Ale ako je čestka. OK. Treba už nám len brnenie. Dúfam, že budeme mať brnenie, bo keď nie, to je úplne prehra. A tu nám viem, že bola taký čestka, ale zrazu to je, neviem prečo. A tu je. Yes. Výborne, pani. No. OK. Myslím, že máme istú šancu na výhru, ale ostatní majú už určite také full brnka. Jaj, čo tu vidím? 5,25. Nedík, ale by som si mohol... OK, tak to berem. Tak, toto tiež berem, toto tiež berem, OK. Nice. Tak, ok, ideme pani. Týmto zapálím a potom ho dobijem s diamečom. Nice. OK. Neviem prečo hovorím nice stále, ale ok, no. A čestka ďalšia. Tak. A typčák. Yes, dámy a pani, prvý kill, yes. Máme poison. A tam je, ajajaj, počkajte, dámy a pani. Co sa tomu schováme? A zozadu nebude čakať. Ty, jedna! Hej, fakt. Pekne, to stále peknú ráno. OK, ja už myslím, že ho nezabijem. Už to tak vyzeralo, no. OK, paveriničky, to nie, že mala poison, mala, nice, sa mám hodí, dámy pani. Tentečka, OK, to zberiem, všetko beriem. Si to tu trochu pretriedím. Tak, nice, máme. Aha, no má prú. Takže inak šlo do nás, OK. Zabojím, že takto nás nabehne zozadu, ale nenabe. Aj! Gold up. Yes. Čo to? Zase ďalší poison, to mi je ničomu, ale... Počkaj, ideme atrakovať. 98. Slušne od nás. 103. 99. 93. Čo som tu videl ja? OK. Takže ideme ho zabiť, dáme pani. Aha, oni dva tímujú. Traja tímujú? Čože? Really?
Dámy a pani, neviem fakt, čo mám robiť. No, trekuje ten noob. Ideme rýchlo dopreč, to. Proste nejde to. 3v1 to sa nedá. Bo skúsime ich. Skúsime. Kde sú? Jeden. Nedostrel som. Nikto. Ok, dáme pani, ja myslím, že ideme na nich, aj keď to je moc. Aj. Aha. Takže tí chlapci idú inak. No báci, traja, bol jeden. Keď má pani, nemá to cenu tu. Neviem fakt, čo mám robiť. Neviem fakt, dámy a pani, neviem. Zabili sme jednou, dámy a pani, s TNTčkom, yes! Yes! Yes, dámy a pani. Dali sme aspoň jednoho. S TNTčkom, ok, dámy a pani. A ja by som sa s vami chcel rozlučiť pre toto video, viem, že bolo krátke, ale proste programy to už nedovolí tak dlho natočiť, neviem prečo, ale ja to dotočím dneska. Dneska ešte môžete čakať večer build battle s mojimi kamaršmi, s lol, jak sa volajú? S Commentarisom a s lol. No ok, s Commentarisom a ešte s týmto, ešte s Adamom. Ok. Ja sa s vami lúčim, nezabudnite dať like, odber, všetko, čo môžete dať. A koment, hlavne. A keď na tomto videu bude 10 lajkov, natočím ďalšie pokračovanie. Takže ja sa s vami lúčim a čus.